Kaliňákom, vieš, to ako na piču, lebo tí ľudia začnú väzať Kaliňáka. Pele, ťažko povedať, to vidím fakt stráca, to je to, čo povedal, že vyzeráš taký neborák. Kažimír jednoznačne to odklonil cez ťahy Matovičov, to som hovoril dávno, že to spraví. Takže momentálne sa pôjde tým smerom a ide sa ďalej v podstate mýtnik. Toto, čo tu on hovoril, že rozpory vo výpovedí Suchova všetko vysvetlil, Imrece priznal, že šťastný si niektoré veci zle pamätá, tak ďalej dokresluje kokoti, Suchova to ustál, hej, také tie otázky, čo dávali títo kokoti, že ja nesol šampanské, to vidíš tú kvalitu obhajoby, Suchova to je zabité, to môže zabudnúť proste, ten magor. Takže tým smerom idú a my máme ústavnú stiažnosť 363, dobré argumenty a poďme proste rozjebať dobytok a poďme rozjebať jeho čistec. A jediné, čo musíš urobiť je, že keď máme oslavovať prepustenie, vieš, čo už nemusí tak dlho, že bude tá epidémia, vieš? Lebo sám si to počul, že za 5000 eur, vieš, má sklony, plní želania, vieš? A ja mám minimálne 5, vieš, jak